Parkour je o prekonávaní prekážok, takže jediný spôsob, ako sa ho naučiť, je ísť von a začať trénovať. Parkour bol kedysi najrýchlejší spôsob, ako sa dostať z bodu A do bodu B. A freerunning je estetický pohyb, môžete byť v jednej lokácii celý deň a učiť sa jeden pohyb. Takže parkour je rýchly pohyb a freerunning je skôr estetický pohyb. Ľudia mi niekedy hovoria, že som crazy, keď skáčem z veľkých výšok, ale ja si to nemyslím. Prečo by som mal spadnúť pri nejakom triku, ktorý som už dal miliónkrát na zemi? Kedysi som trénoval s kamošmi, ale kvôli nedostatku času všetci s tým prestali, tak teraz väčšinou trénujem sám. Ale nie je to moc dobré, lebo nemám s kým zdieľať skúsenosti. Parkour na Slovensku nie je tak rozvinutý ako napríklad v Anglicku a nie sú tu žiadne spoločnosti, ktoré by vyrábali nejaké produkty pre parkouristov. Stretávam veľa ľudí, ktorí robia parkour, ale vôbec nevedia vlastne prečo ho robia, len s tým trikom sa predvádzajú pred ostatnými. V parkoure nemôžete povedať niekomu, že to robí zle. Nemôžete ho súdiť, to znamená, že v parkoure nemôže nikdy existovať súťaženie. Keď spravím rozhodnutie, že niekde skočím a failnem, vrátim sa späť, spravím to znova, tak časom začnem akceptovať moje chyby. Na nikoho sa nebudem môcť vyhovoriť, nikto mi s tým nepomôže. Keď sa niečo nové naučím, na čo som to trénoval a konečne sa mi to podarí, tak je to skutočne dobrý pocit.
telocvični je to prostredie také bezpečnejšie a oveľa rýchlejšie sa dajú naučiť nové veci. Ja napríklad nie som z Bratislavy, ja som úplne zo stredného Slovenska, iba teraz tu študujem a asi 3 alebo 4 roky som skákal v kuse iba vonku a proste niektoré veci som sa bál vyskúšať, ale boli nebezpečné, že to je prvýkrát mám vlastne možnosť niečo nové skúšať. Takže. No, najprv som videl úplne prvé, čo bolo, tak to bolo niekde na Discovery, ja neviem, milión rokov dozadu dávali jeden z tých úplne prvých parkourových dokumentov. A hneď som si povedal, že to je super, niečo takéto chcem skúsiť, začal som nahovárať kamarátov, ale nejak to nevyšlo, tak asi tak pol roka, rok to bolo také, že ešte nič. A potom jednu zimu som nahovoril jedného kamoša, sme začali že nejaké saltá skúšať a potom už akože aj také normálne veci, technické. No áno, aj keby sa to veľmi nemalo stávať. A asi za tých cca 5 rokov som mal také dve vážnejšie zranenia. Jedno bolo asi 2 roky dozadu, náhodou bolo to v telocvični. A jedno bolo toto leto. A to som z výšky zle dopadol do mäkkého na členok, tak vlastne som si vyvrtol členok tak dosť zle. Wake up everybody. Wake up everybody. Ja som začínal s parkourom tak, že som išiel náhodne po ulici a videl som nejakého typka, čo robil salto dozadu, tak som sa ho spýtal, že čo to vlastne robí. Na slovenskej komunite parkouru sa mi neľúbi to, že sa tu ľudia porovnávajú, aj keď to vlastne nehovoria, ale je to na nich vidno.